hostia, je pre mňa veľkou cťou privítať vás na pôde Potatranského múzea v Poprade pri takej vzácnej príležitosti, ako je inaugurácia knihy pána Michala Liptáka, emeritného pána farára, ktorého poznáme všetci zo Spišskej Soboty, kde sme ho mali možnosť sledovať pri jeho bohoslúžbách, pri rôznych cirkevných slávnostných obradoch. A ja som veľmi rada, že si vybral Potatranské múzeum v Poprade a predstaví nám svoju ostatnú publikáciu. Potatranské múzeum pri tejto príležitosti pripravilo aj výstavu s rovnakým názvom Kríž nás sprevádza, na ktorú vás po inaugurácii knihy srdečne pozývam. A zároveň by som chcela medzi nami privítať všetkých hostí, zástupcov aj rozvoj, aj región, neziskovej organizácie, zástupcov cirkvi a všetkých milých hostí, ktorí si našli chvíľu a dnešný deň trávia v Potatranskom múzeu v Poprade. A je pre mňa veľkou cťou predstaviť vám moderátora dnešného večera, hereckú legendu, nielen slovenskú, ale aj československú, a osobne privítať pána Jozefa Simonoviča, ktorý bude dnešným večerom nás prevádzať a bude dnešný večer. Takže, majstre, odovzdávam vám slovo. Ďakujem veľmi pekne. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Vážené panie, vážení páni, dostalo sa mi obrovskej cti, že ma náš otec Michal, musím povedať náš, pretože celá moja rodina z otcovej strany pochádza zo Spišskej Soboty, že ma požiadal, aby som dnešný vzácny večer odmoderoval. Musím povedať, že od prvej knihy, ktorú náš pán farár napísal a ktorú fotografiami naplnil môj vzácny priateľ z detstva, že som mal tú možnosť od začiatku sledovať tú šnúru jeho kníh. Spomeniem hneď od tej prvej. Poklady zeme a klenoty Spiša. Potom bola hneď druhá kniha. Mariánske pútnické miesta na Slovensku i vo svete. Ďalšia kniha, Akási mi krásna, o sochách a obrazoch Panny Márie. Ďalšia kniha Homo religiosus, o náboženstvách. Ďalšia kniha Spišská sobota, a tam dokonca prvý a druhý diel. Ďalšia kniha bola o krstiteľniciach, 7. alebo 8. kniha, keď zoberieme tie dva diely ako samostatné, bol najväčší dvojloďový gotický chrám v Ľubici. Potom bola kniha o ikonách. No a teraz si predstavíme knihu o krížoch. Je to, myslím si, obrovská práca, ktorú otec Lipták urobil. Pretože napísať za nie dlhú dobu toľko kníh a vydať ich v takom krásnom prevedení, ako to je, s obrovským množstvom fotografických obrázkov, s historickým výkladom k rôznym dielam. Takže myslím si, že to si zaslúži jeden obrovský potlesk. Milí priatelia, ale nebudem veľa rozprávať, pretože najlepšie svedectvo o tejto knihe napísal monsignor doktor teológie Alojz Frankovský v predslove tejto knihy. Takže dovolím si vám prečítať jeho príspevok. Poď a dívaj sa. Poď a skúmaj. Poď a sleduj. Nasleduj.
Dostáva sa nám do rúk mimoriadne vzácne dielo veľa dôstojného pána Michala Liptáka, ktoré môžeme nazvať Miesta stretnutia s krížom. Dovolím si použiť toto prirovnanie. Predstavme si, že nás niekto na návšteve ponúkne čučorietkami v menšej alebo väčšej nádobe. V nádobke sú pohromade, z ktorej môžeme naberať na lyžicu a jesť. My ako návštevníci nemusíme ich čistiť, nemusíme odstraňovať, čo tam nepatrí. Pri jedení si nemusíme uvedomovať, že tieto čučoriedky bolo treba zbierať v lese na veľkých a širokých plochách. Aj náš autor tohto diela musel chodiť takmer po celom svete, kde sa nachádzajú významné kríže po stránke vieroučnej, umeleckej, historickej. Samozrejme, že nemohol navštíviť každé miesto tých krížov, o ktorých píše, ale už z existujúcej literatúry sa o nich dozvedal, vedomosti o nich zbieral a sústreďoval ako čučoriedky do nádoby, ktorú nazývame kniha. Mnohé miesta krížov doma i v zahraničí navštívil a pomohli mu aj priatelia. Predložil nám ich v tejto publikácii opisom aj obrazne vo forme krásnych fotografií. To je to, čo je povedané v nadpise. Poď a dívaj sa. Kto nebol, predložil už fotografie od priateľov aj z literatúry, ktorú študoval. V prvej časti sa venoval prostriedkom, ktorými sa v dávnej minulosti ľudí trápilo, mučilo, usmrcovalo. Dospel až po začiatky existencie kríža. Šibenice ako prostriedku krutého usmrcovania. Dozvedáme sa o rôznych formách kríža a ukrižovania. Táto časť popisuje obdobie Rímskej ríše, kde ukrižovanie bolo použité aj na usmrtenie pána Ježiša Krista, ktoré sa udialo z nenávisti Židov voči nemu, ktorých domovina Palestína bola pod nadvládou Rímskej ríše. Veľmi zdôraznil vieroučný zmysel tejto smrti, kde sa vyjadruje, že tento nástroj sa stal miestom vykúpenia, otvorenia zatvoreného neba. Učí nás, že kríž má aj inú funkciu, nie len trestajúcu, ale aj blahodárnu, ktorú možno vyjadriť slovami piesne jednotného katolíckeho spevníka: Ach, kríž svätý, ty strom vzácny, sladký nesieš plod prekrásny. Jezu Krista milého, milého pre mňa umučeného. Od tejto chvíle kríž sa stal najžiadanejším predmetom, ktorého materiálna existencia a podoba sa šírila s prenikaním kresťanstva do celého sveta. V tomto diele sa dozvieme aj o osude toho konkrétneho kríža, na ktorom visel a zomrel Kristus, ako sa stratil, neskôr našiel a bol slávnostne povýšený. Mnohé významné chrámy vyjadrili svoju túžbu vlastniť čo len najmenšie čiastočky Kristovho kríža. A potom precestuje Európou a predkladá existenciu a formy krížov najznámejších miest. Najviac sa zdržuje doma, ba možno povedať, najviac sa zdržuje na Spiši. Kríže v kostoloch, kríže pred kostolmi, kríže na kostoloch, misijné kríže, kríže v poliach, kríže na cintorínoch, kríže na boiskách, kríže na štítoch našich veľhôr, kríže s umeleckými a ľudovými prvkami, kríže jednotlivých reholí a s krátkými dejinnými poznámkami ich vzniku a hlavnej činnosti, kríže na štátnych vlajkách a osobitne rešpektovaný Červený kríž. Táto práca si zasluhuje veľký obdiv, úctu, ale predovšetkým vďačnosť. Naozaj môžeme predpokladať, že v mnohých prípadoch roznietil cez úctu kríža vieru v Ježiša Krista, ktorá je nevyhnutná pre večnú spásu a nasledovanie Ježiša Krista vo svojich krížoch a trápeniach. Pohľad na kríž, s ktorým sa stretávame na mnohých miestach, pripomenie nám to najdrahšie, čo človek na tomto svete má, a bude ho pokladať za najvzácnejší drahokam na tomto svete. K jeho iste veľkej radosti nad týmto dielom prispieje aj naša vďačnosť, ale predovšetkým naša úcta ku krížu a jeho nasledovaniu. Veľa tvorivých síl do ďalších diel, ktoré sprítomňujú lásku Boha k nám ľuďom, vyprosujú veľa Božej pomoci spolu so mnou, pozorní čitatelia.
monsignor doktor Alojz Frankovský. Tomuto vyjadreniu zatlieskajme. Vážení priatelia, ešte pred pokračovaním chcel by som vás oboznámiť, že spevom nám oblaží uši a dušu pani Eva Vaňousová a na klavíri hrá Kristián Mačák. Dobre. Thank you.